Volajú ma Polepetko, nehanbím sa za to. Dobre, ja viem, že sa volám Miro Noga. Prepáčte, áno, Miro Noga. A som rád, že som súčasťou projektu Slovensko fantastické a je mi cťou, že som mohol čítať poviedku Domy Madro, Pobitý les. Je to poviedka o znetvorenom bratovi kráľa Svätopluka, ktorý po nociach bojuje v bitkách, o ktorých nikto zo živých nevie. A sú to nočné vojny, za ktoré mu nikto nikdy nepoďakuje a pritom v nich stráca vlastné srdce a celú svoju lásku. Tá poviedka má vlastne taký zaujímavý, až povedal by som mystický nádych. Zaujalo ma ako autorka Dominika Madro, fantasticky zmákla, ak môžem povedať, aj historickú časť tohto obdobia Veľkej Moravy, našich panovníkov a pozrieme sa na nich trošku z takého iného uhla. Dá sa povedať z takého podsvetia. Ja som strašne rada, že túto poviedku číta práve pán Noga. Už som mala možnosť ho počuť v jednej svojej rozprávke rozhlasovej. A ten hlas jednoducho vie byť citlivý. Mám naozaj akože pri ňom pocit, že prečíta proste ten text aj nielen, že ho číta nahlas, ale že ho číta aj v sebe.